Nová riaditeľka Národného divadla pani Ťapáková zrušila dúhové predstavenie Drama Queer festivalu. Progresívna mafia na nej za to nenechala ani nitku suchú a hovorí o diskriminácii a o cenzúre ich najlepších kultúrnych počinov. Zrušená inscenácia znázorňuje, prosím pekne, osamelého 16-ročného antihrdinu, ktorého osud určuje sexuálna orientácia a chýbajúce rodinné zázemie. Dôvodom na zrušenie pritom boli zo strany pani riaditeľky iba technické nedostatky spočívajúce v príliš krátkom čase na podpis hosťujúcej zmluvy a predstavením samotným. Ak je však predstavenie dúhové, tak podľa progresívnej mafie na ne nik siahať nesmie, nech by pritom vznikli akékoľvek technické ťažkosti. Zastrašiť, znemožniť a mediálne zlinčovať chcú títo progresívni mafiáni každého, kto by im aj oprávnene na ich predstavenia siahol. Nakresliť niekomu na čelo terč, aby sa na neho so všetkou nenávisťou v sebe čo najviac zaútočili, tomu sa vedia v progresívnej mafii venovať zo všetkého najradšej. A to hneď po druhej ich najlepšej vlastnosti, ktorou je žiadanie o dotácie na akúkoľvek hlúposť či zvrhlosť. Odhliadnúc od tejto formy novodobej šikany, ktorej je vystavený každý, kto sa zastane väčšiny národa, ktorú utláča progresívna dúhová agenda, sa skúsme na úlohu štátu a jeho inštitúcií v kultúre pozrieť aj inou optikou. A teda, prečo by štát nemal mať právo v hrubých rámcoch určovať, aká kultúra bude formovať našu spoločnosť a jej budúcnosť? A či má byť takýmto cieľom nám čo najviac zobrazovať 16-ročných homosexuálnych chlapcov, alebo skôr nejakú inú agendu, ktorú by sme radšej v spoločnosti videli a podporili. Nehovorím teraz rovno o úplnom zákaze takýchto predstavení. Pokojne by sa ich okrajovej tematickosti pridelila presne taká okrajová alebo ešte menšia ako okrajová pozornosť, akú v spoločnosti v skutočnosti prezentujú. Tieto javy existujú, nebudeme si pred nimi zatvárať oči, ale zároveň nevidím najmenší dôvod, aby sa nám mali vo forme kultúry podávať už ako najhlavnejší trend v spoločnosti, a to ešte s požehnaním štátnych inštitúcií. Na to nemá žiadna rozumná spoločnosť, ktorá myslí na svoju budúcnosť, najmenší dôvod. Lebo tu už má človek pocit, že keď na vás z chladničky nevyskočia za deň aspoň dvaja gejovia, takže niečo nie je v poriadku. Pomaly každé druhé predstavenie je o nich a o kadejakých ďalších úchylnostiach. Kedy ste naposledy počuli, aby v médiách rozoberali nejaké predstavenie, kde sa za vzor, ku ktorému vzhliadame, prezentovala rola matky či otca, ktorí vytvorili usporiadanú rodinu, deň čo deň tvrdo pracujú a starajú sa o deti, o dobré vzťahy alebo o starých rodičov, kde by sa diváci k takémuto vzoru chceli vo svojich životoch sami pripodobniť? Ja sa vážne pýtam, kedy ste naposledy o nejakej takej inscenácii v slovenskej kultúre počuli v médiách? Za to z každého druhého rohu tu počúvame pomedencov tarajúcich o 72 pohlaviach. Ono sa potom nedivme, že ak na nás deň čo deň budú odvšadiaľ vyskakovať, že sa spoločnosť sama začne správať podobne ako tie vzory, ktoré nám kultúra neustále servíruje popod nos. Namiesto prezentovania vzoru starostlivého otca a matky budeme aj v spoločnosti fandiť viac seba objavujúcemu homosexuálovi, ktorý ale dnes ešte nevie, či zajtra bude chlapcom alebo dievčaťom a pozajtra zase naopak, alebo najlepšie ešte nejakým iným neexistujúcim pohlavím. Namiesto toho, aby sme ľudí v spoločnosti inšpirovali želaným spôsobom, obrazmi dobrej rodiny, ktorá sa postará o svoje deti, starých rodičov, tak tu radšej od rána do večera velebíme rozvrátené vzťahy a pobádame k chváleniu ľudí, čo popri ďalšej záplave propagandy nevedia, či sú dnes dievčatá alebo chlapci. Ako keby želaným javom, ktorý má kultúra podporovať, mal byť rozpad základnej bunky spoločnosti, ktorou je rodina. Tak ako v športe má pre štát a spoločnosť zmysel, prečo sa podporuje mládež, aby sme mali zdravých ľudí a mládež venujúcu sa zmysluplným aktivitám, tak ako
V školstve sa snažíme nejakým spôsobom mladých ľudí vzdelať a tiež tam nevpustíme každú hlúposť mimo školských osnov, tak rovnako aj v kultúre by sme si mali stanoviť aspoň nejaké rámce toho, čo chceme, aby sa v spoločnosti vďaka kultúre formovalo na prospech nás všetkých. No a tým je v prvom rade podpora dobre fungujúcej spoločnosti a nie jej rozvracanie na najmenšie nefungujúce čiastky, pre ktoré okrem dúhy neexistujú žiadne ďalšie dôležité hodnoty. Nebavme sa teda dnes vôbec o tom, že sa máme báť zrušiť nejaké predstavenie, keď nesplňa technické požiadavky, a to len za to, že je to dúhové predstavenie. Otvorene sa poďme rozprávať o tom, že takáto kultúra spoločnosti škodí a hoď ju nejdeme zakázať, ale bude presne tak na okraji, ako je aj sama zastúpená v spoločnosti. Poďme sa radšej rozprávať o tom, čo chceme, aby bolo prezentované v spoločnosti ako pozitívne a ako sa to má prejaviť v kultúre, ktorú prezentujú štátne inštitúcie. Pretože to od nás má prísť impuls, aby sme podporili všetkých tých ľudí, ktorí dnes musia čeliť mediálnemu linču progresívnej mafie. Ľudia ako pani Ťapáková musia vedieť, že sme na ich strane. Musia vedieť, že žiadame od nich, aby zachránili slovenskú kultúru a zastavili v nej vyzdvihovanie patologických javov, ktoré nám ani spoločnosti celkom určite žiadne blaho neprinesú. Títo ľudia si od nás zaslúžia podporu a pochvalu. Takže mi dovolte, aby som týmto otvorene poďakovala aj pani ministerke Šimkovičovej a aj jej generálnemu tajomníkovi pánovi Machalovi, že majú odvahu čeliť všetkým tým mediálnym linčom a každému, koho do týchto dôležitých kultúrnych pozícií oslovia, vrátane riaditeľky Slovenského národného divadla pani Ťapákovej. Pretože títo ľudia stoja za nás pred neľahkou úlohou vrátiť našu spoločnosť do zdravých koľají a popri tom na každom rohu sa im chystajú podraziť nohy progresívni mafiáni so svojou chorou ideológiou a šikanou, ktorá sa im deň čo deň snaží zničiť život, povesť a kariéru. Za vašu odvahu vám silno ďakujeme a prosím, pokračujte v tom rovnako odhodlane.